ste chceli pojazdiť na vode. Takže išli sme sa najesť do takého food marketu, je tam veľa rôznych reštaurácií a vybrali sme si ramen a tak som objednala omylom nachos. A pozrite sa, máme tu v pozadí, keď prejdú si to ľudia, tak vám to ukážem. Takéto kone. Len tak. Jak chcete vidieť môj šťastný tanec, nemôžem vám ho ukázať, lebo ma bolí noha. Pýtate sa, prečo je tá voda zelená? Nie preto, že by to bola žabulina, ale preto, že do nej dnes o 2 hodine po obede dali zelenú farbu, lebo je St. Patrick Day. Ну, у нас ніч, субота, на годиннику 8:30. Можна йти гуляти, веселитися, мати забаву. Але старий пердить, як тає, має проблему з ногою. Ми не можемо довго Не ходити, натачай мені ноги. не можемо нічого робити. Сидимо на вулиці, слухаємо пісеньки з бару. А ще каже, що я старий. Там парки. Повідь маменьки нічого. Маменьки і Беті. Pozri sa, tam 2 lesby sa hádajú za nami. Toto mamie powiesz? Lesby poza nami. Drama v mojich ušiach a ja nevnímam. Takúto máme hasičskú stanicu. Lepšiu ako v turčianskych Chľačanoch. Tuto mňa boli nožička, tak Jarek mi ju masíruje. Najlepší muž na celom svete. Usmej sa. Gigi bola sama doma, boli sme na pivko. Tak je z toho taká smutná. Ale nie už je šťastná, že sme doma. Čakala nás na rohoške, spala. Ну що, дівчатка, як вам спиться після кемпінгу? Ani nechceme na uličku, tak to bude sám spínka. No. Tak dnes sme sa rozhodli, že si dáme raňajky v takomto krásnom parku. Park sa volá... John Chestnut. Tak sa volá. Kaštanový John. A dali sme si kávičku samozrejme. A dali sme si empanadas sa volá. Táto... Jak sa to volá? Pyrožok, takýto. A je to mexický taký pyrožok. A dali sme si 3 príchute. Jedna je s kuracím mesom, ďalšia je so syrom a s slaninou a tá posledná je so šunkou a so syrom. Takže urobíme si taste test. Ale samozrejme musí nám tu kráľovať aj croissant pistášio. Takže a Gigi nám urobila hambu, tak sa s ňou nebavím. Tento je asi slanina a šunka. Takže posledné máme pistáciový croissant. Vyzerá to, že je tam kvalitná pistáciová plnka, lebo sú tam kusky pistácií. Tak ideme. Práve sa nachádzame na jazere. Hľadáme aligátory. Tu by sa mali nachádzať, ale pozrite sa na tie krásne lekná. Pozrite, aj takýto vtáček je tu upišťaný ako ja. No, zatiaľ sme našli iba túto jednu malú korytnačku, ale aligátory v nedohľadne. A majú tu aj tieto čínske husy, či čo to je? Spýtame sa starkej, tá bude vedieť. No, práve môžete pozorovať vtáčika, ktorý sa volá liska čierna. Má typický biely zobák a volá sa to American Root. Kút. No a máme, po čo sme prišli. Predstavujem vám aligátora.
Viete, aký je rozdiel medzi aligátorom a krokodílom? Wow, pozri sa na ňo, ten je hnusný. Odchádza. Viete, aký je rozdiel medzi aligátorom a krokodílom? Jarek, povedz, aký je rozdiel. A nos. Крокодил має такий гострий нос, а алігатор на конце таке Splásnutý. іде по нас. По A to isté je nosné dierky. Aligátor ich má schované a krokodil ich má von na stranách. Джі, утікає. Wow. Gigi, čo na ňo povieš? Ну то до печі. Pekný. Veľmi. Povedaj, čo ešte vidíš. Môžete vidieť po mojej pravici ďalšieho aligátora. Aligátor floridský obyčajný. Vidíte ho. Iba nos. Není to iba taká tá umelina. To je skutočné. Nie, nechoďte bližšie. Pozrite sa na túto veveričku. Našla si hríbik a má raňajky. Práve sme dorazili na pláž a táto pláž je aj so psami, teda dog friendly. Môžete tu zobrať aj takéto malé psy ako je Gigi. A je to tu veľmi pekné. A Jarek ide postaviť náš príbytok. A samozrejme tu máme vajtkla, ale fejkové, lebo sme boli v Aldi. A je to tu veľmi pekné. A takýto máme stan, ak by ste chceli vedieť, no nie stan, ale slnečník, ale taký profesionálny. Pohodlne sa ti. Hello! Ну що, мої дівчатка, як вам перший день на Ja to пляжі? veľmi úspešne, lebo Gigi si našla kamošku. Gigi Salt Life nezvládla. Gigi už je dednutá. Dedla. Gigi. Party. Čo myslíte, mal Jarek dnes na pláži okuliare alebo nemal? Čo poviete na to? A mal ich za ušami alebo nemal? Hello! Dobre? Čo ja? Takže prišla nám pizza a Jarek ochutnáva. Táto sa volá Diabola. A čo hovoríš? Veľmi chutná? To je veľmi chutná pizza. I got a taste. Moja spina tiež mokrá. Začalo nám Ale ja to pršať. milujem. A ďalšia pizza je quattro formaggi a strašne začalo pršať a my sme von. No nič, ideme dnúka, ideme sa spýtať, či nám dajú. My sme jediní proste von, všetci sú dnu. A my už sme jediní von. A už sme sa presunuli dovnútra, lebo ste mohli vidieť, že sme troška mokli. Tak už im došlo, že asi aj my chceme ísť dnu. A ďalšia pizza, čo máme, tak sa volá quattro formaggi. A je to syrová pizza. Výborná. Chcela som vám ukázať, že som šla do takej typickej americkej laundry. Pozrite, tu sú... Počkajte, tuto pána som nahnevala. Tuto teraz pôjdem dať do dryeru, usušiť oblečenie. Už mi dopralo a jedna pračka stojí $3,25 a myslím, že vysušiť sušička stojí $1,25. Takže takto to tu vyzerá. A majú tu ešte jedno také prekvapko. Ak by ste, viete, lebo musíte tu čakať, kým sa to všetko usuší. A aby ste sa nenudili, tak si môžete túto zaťukať. Majú tu také mašiny. Takže možno pohádžem čosi. No, chcela som vám ukázať, že tu v každých potravinách nemajú len jedlo, ale vždy tu majú aj takéto už predpripravené sushi rolky. A napríklad
Táto rolka stojí $10 a vôbec to nie je také drahé a vyzerajú výborne. Pozrite sa na to, koľko suší. No a ja som si nakoniec zobrala poke a dnes to mám s krabím mäsom. Majú tam aj so salmonom, aj s tuňakom, aj s krevetami. A dnes som mala chuť na toto. Vždy tam sú zadarmo takéto malé sojové omáčky a dnes som si dala na pitie passion fruit, coconut, matečko. Takže ideme na to, je to veľmi dobré. A už čakám, kým sa mi vysuší prádlo. No, takže Žižinka už je ostrihaná, ako môžete vidieť. Je z nej správny pudel, už z nej není žiaden homeless. Viete, lebo keď už z kempu do mesta, tak trebalo ju dať troška do pucu. Excuse me, distinguished lady. Pozrite sa na tie stromy, fakt sú krásne. Obrovské. A pozrite, no aj tu takto si dievčatka setkajú. Uí. No, takže naša dnešná večera pozostáva z oysters, čo sú ústrice a máme tu vyprážané krevetky. Ja som si dala biele vínko, Jarek samozrejme pivo a... No, takže práve sme dojedli naše oystre, boli výborné a výborná cena, takže sme veľmi spokojní. A v tom istom, teda v tej istej reštaurácii je takýto obchod. Všetko sú to lokálne produkty, majú tam rôznu zeleninu, majú tu chlieb, majú tu zmrzlinu, síry, omáčky, všetko. No, takúto presne máme radi. Pozri, ešte aj maslo majú. Máme takýto západ slnka, lebo viete, na Floride to není len tak. Krásne, že? A bývame odtiaľ tu 2 minúty, takže ideme na to. A pozrite, a veď oni videli, že máme prežiť zmrzlinu však. Ale pozrite, čo tam ešte predávali. Toto sme si ešte kúpili. Je to Sweet Pistachio Butter Spread a má tu 50% pistácií, veľmi dobré ingrediencie a je to lokálna výroba. Takže sme si také kúpili. Ideme to ochutnať rovno, mám chuť na sladké, poďte s nami. Možno jej dám iba takú lyžičku. Zľakla. Pozri. Oh yes. Yeah, thank you, rodiči. Môžeme im to poslať na ich Instagram, môžu to postnúť. Dobré ránko vám prajeme, pozrite sa na tohto birthday boy, pozrite, aký je šťastný. A išli sme najskôr na kávičku a dali sme si aj jeden sendvič. Uvidíme, aký bude, ale vyzerá to tu veľmi pekne. Až na to, že dnes, teraz ako sedíme, je 8 stupňov, takže ja mrznem a Jarek sa ma snaží presvedčiť, že nemrznem a ideme na kajaky, lebo birthday boy, Gigi, povedz happy birthday. Daddy's birthday, yeah! Ďakujem Bohu za takého otca. Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Wow, čo to je? Ja to som to nepochopila. No, tak práve sa nachádzame na pláži, ktorá sa volá Anna Beach. Ako sa volá tá pláž? Anna Maria. Anna Maria pláž. Pozrite, ako krásne to je. S tým sačkom v ruke. Veľmi to je pekné však. Ako Kalifornia, ale je to iba tam popolu. Taký biely piesok, ako keby sme boli na Bahamách, však? Ale tak Bahamy sú odtiaľto.
No, prišli sme na ubytko na našu terasku. Ja už pijem mimozu, ale mám grapeový džúsik. Gigičky, poď sem. Gigi miluje túto terasu, lebo si myslí, že to je tráva. A tu je oslávenec. Tak tu chillujeme. OK. Radšej to vypnem. Ну а зараз ми знаходимося де? Ми знаходимося в місті Clearwater, чиста вода, Флорида, Тампа. Це типу щось Майамі, Біч, Флорида, але з іншої сторони, з західної. Ну, де ми teraz стаємо? Šli sme na večeru narodeninovú pre Jareka. Máme západ slnka a toto volajú, že kukuricové rebierka. Tak sme si dali kukuricové rebierka. A je to mexická špecialita, lebo sme šli do mexickej reštaurácie. Je tu taco. Uvidíte, čo sme si dali. Máme fried chicken sandwich, vypražené kurá sandwich, nejaký špeciálny, neviem. Ale toto je špeciálna ryba. Volá sa Групер. grouper a dokáže narazť do rozmerov slona. Nie je až taký veľký, ale dokáže byť takýto veľký. Takže to je tá ryba. Nikdy som ju nemala, poviem vám, ako mi chutí. Chutí troška ako pstruh. Veľmi chutná. Добре рано, Тая. Що сьогодні робимо? Dneska ideme na kajaky. Mám na sebe. На moje каяки, а на ponožky. джетські. Сьогодні у нас Tešíme sa, uvidíte, ako sa водний nám to bude спорт. páčiť. Tak prajeme vám pekné ránko z kajaku. Dnes sa oteplilo, tak sme sa rozhodli, že ideme na to. Je veľmi pekné počasie, teplunko. Len ja som ešte sa zohrievam, preto mám mikinu. Takže vyzerá to tu veľmi pekne, pozrite. Pred nami je šerif. Na tejto vode sú aj šerify, aby zachránili ľudí, čo moc pijú alkohol. Pozrite sa, takéto plážičky krásne v pralese. Uej, to je ale pohodinda. Na zdravko! Kapitánka Gigi na svojom mieste. Ми з Діді тут відпочиваємо, п'ємо пивко, мама нас в ліс. Давай, Тая, працюй. Na druhý breh. Ми маємо прямо взагалі йти. Щось не йде. Čo to také máš? Що, йдеш в спортзал після відпочинку? No, ideme na... Láska, mne to nejde. Brámime vás z nášho tripu. Ja vysmiata tu nás hard kombučou. Ale to ja som netušila, že ma zastaví šerif. A on že, slečno, čo to pijete? A ja, kombuča. A on že, what is kombuča? No proste nevedel. A potom sa ma pýtal, že či to má alkohol. A ja že, no hej, tak Jarek, že 2,5, má to 6%, ešte sme ho až oklamali. A on že, koľko máte týchto drinkov v tomto kuléri? No a Jarek, 4, máme ich tam asi 10. A on že, OK, violation, porušené nejaké pravidlá, lebo na tejto vode je zakázané piť. Chápete, u nás na Slovensku ideme na vodu s tým, že sa ideme opiť a tu nemôžete piť alkohol. Chápete? To keby som vedela, zostanem doma na apartmane, ale nie. Je to tu pekné, ale chápete to, že som dostala pokutu? Tipni si koľko, za to, že mám... On mi dal pokutu, že za jeden drink, ten čo akože videl, že mám v ruke. A je to, že za jeden drink dostaneš pokutu $100.
Takže som práve zaplatiť, musím teda $100 za toto je môj najdrahší drink na svete. Normálne Michelinská reštaurácia tu na. Ale tak aspoň nám nedal za všetky, čo sme mali v taške. Takže som troška kyslá po tomto zistení. Ale aj tak ho dopijem. Keď už som si zaň zaplatila $100, tak si ho vychutnám. Však, Jarek? Me too. Fuck. No. Let's stop here and start drinking more. Čo myslíte? Prestala som piť? Potom, čo mi dali pokutu $100? Nie. Takže pán officer Stone, absolútne ste neurobili svoju robotu. A Gigi je na vás nahnevaná. Dávajte si pozor. Ak vás uvidí ešte raz, ja ju vypustím. Túto beštiu na vás a vy oľutujete pokutu $100. To uvidíte, ale tu je normálne pod nami je Meneta. Čo ona tu robí? Prepane, ona má nejaké škrabance. No fakt to vyzerá ako plávajúceho. Gigi. Ona vystrčila nosík. Poďme. Pozrite na ňu. Bože, ona je zlatá, to je malá. Pozri, aká je cute. Bože. Ona to tam vysáva, ide vonku. Pozri sa na ňu. No čo myslíte? Môj muž s dobrým srdcom už znovu pomáha. Vidíte ho v akcii. Záchranca zachránil. Ako always. Ten chudáček zasekol sa na pláži. You the best, Jaro! Ty najlepší na svete! Objavili sme s Jarekom takýto snack a je to morská riasa osolená s teriyaki príchuťou a je to strašne dobré a má to veľmi málo kalórií a veľmi nám to chutí. Koľko tomu dávaš bodov? No to... 5. 5 bodov. Sushi. Výborné. Japonské. No, tak dnes je ďalší deň, kedy Jarek pracuje, ako môžete vidieť. A sme na pláži. Teda nie na pláži, v parku. S výhľadom na moríčko. Či oceán? Na vodu proste. Je to tu veľmi pekné. Toto vidíte, si ľudia grillujú. Tak toto funguje v každom skoro parku americkom. Že majú stolíky, grily, pohodička. Niekto chodí do parku so psom a niekto... Počkajte. S papagajom. Wow, to je ale vytrenovaný papagajčik, čo? Povedaj. Takže my sme teraz na jetski, na vodnej skutre. Uvidíme možno delfíny, uvidíte to aj vy. Držte nám palce, čauko. Pekný delfínčik. Ukáž im takto. Komu? Delfín. Go closer to him. Teraz sme zastavili skútre a ideme na pláž. Toto je taká private pláž, proste VIP pláž. Vyzerá to tu veľmi pekne a počasie je tiež pekné. Asi si dám dole trička, budem sa opaľovať a že tu môžeme nájsť nejaké pekné mušle, prejsť sa a potom pôjdeme už naspäť. My tu nabývame na asi 2 minúty odtiaľto a dnes tu je festival a my nevieme, čo to je za festival.
No veď samotný Michael Jackson vstal z mŕtvych a aby mi prišiel s Jarekom zatancovať na dovolenke. A práve sme objednali špecialitu mexickú, fresh hot tapales, sa to volá proste tapales. Tamale! Tamale, sorko. To obalené v kukuričných listoch, skoro mi to padlo. A dnu by malo byť niečo a s chickenom, s kuraťou. Vyzerá to zaujímavo. Chicken. Je tam kura, nejaké niečo červené, nejaká paprika, možno A to čo, sír. testo? A to je nejaké cesto z kukuričnej muchy. No, ako to chute? Veľmi chutne. Troška, je to trochu pikantné, ale chutí to výborne, ako taký dumpling, ako taký bao. Ну, ми на нашому любимому пляжику. Jarino si ide zaplávať a my zatiaľ s Gigi-čkou čakáme a strážime. Gigi sa bojí o ňo, však ty, prdka. Jedna, pozerajte! Wow, to bolo dobre, Jaro, ty si to uhadol. Nature is my second name. Máme tu delfíny, oni stále chodia za mnou, vidíte? Tam vzadu sú teraz. Kati, dúfam, že toto jedného dňa budeš ty so svojou malou Fibinkou. Vítr v ušiach a ide. Strašne to boli a potrebujem chlad. Je domaľované, ale je to nádherné, veď to je normálny kriedol. To nie je kriedol. To je kriedol. No. Normálne, že zajačík a človek. Ja som ich videla, že to je kriedol maľovaný. Pijeme kávičku a toto je náš posledný deň. Tu sa ešte prechádzame na markete a už pôjdeme do auta, zastavíme sa ešte na pláži, odtiaľ vám asi tiež natočíme nejaké videjko. Znovu naspäť, zmenili sme plány, šli sme si dať ešte Oestre, lebo tento podnik, my sme tu už boli raz a zistili sme, že má Michelinskú hviezdu a fest nám to chutilo. Takže ideme si niečo dať ešte a Oestre medžiť. Na zdravka! Možno posledný? Перед Možno? дорогою в Америці люди обично п'ють, бо дорога довга. Ти так плакала вчора, що ми сюди не прийшли. Ešte som strašne chcela tie Oestre, ale neplakala som, iba som bola z toho smutná, lebo bola to Jarova chyba, ale nejdeme sa k tomu vracať. Bon appetitko! Nemá Michelin hviezdu odo mňa. Вже їдемо ми додому, в Вірджинію. А маємо таку заставку, приставку. Máme piknik. Tu je Piknik? posledná večera a Gigi popka snečík. Ну то už буде кінець нашого блогу, almost. Зараз підемо до авто, підемо до машинки, сядемо і поїдемо до Вірджинійки. No, tak už sme na ceste a pozeráme TV show, čo sa volá niečo naked. A ukazujú nové penisy. Takže túto pani si vybrala. No, tam holá došla, kúkli sa. Práve prichádzame do najväčšej pumpy v celej Amerike. Це такий техаський стиль, Techasky. заправочки. Techasky buckets. Poďte. My vám toto ukážeme. Lebo toto je akože chipmunk, hej? Chipmunk je owner. Chipmunkovský obchod. Ale pozrite, napríklad tu máte. Vychráne všade. Tuto je nejaký sladký cookie cream
popcorn. Tu je hlavne. Toto je ono. Podľa mňa to má tak 1 000 000 kalórií, ale vyzerá to veľmi pekne však. A tu sú tie oriešky, strašne pekne voňajú, až by som si ich dala. Pozri, ako sa miešajú. Brisket. Pozri, ako je tam kraja. Proste, toto je benzínka, chápete? Benzínka v Amerike. Odpadnem. Habanero sa môžu Benzakolónka. Ale zase máme tu aj šaláty, pozrite, na výber, sendviče, nejaká ovocíčka, kávička, no. Ale túto kávu ja absolútne nemilujem. Jarek si dá hocičo. Muffinčeky, burrito, mac and cheese, pulled pork mac and cheese, to vyzerá tiež chutne. Toto je. To sú džemky, všetko sušené. Зробили ми зупиночку на... Зараз на годиннику у нас вже 12:22. 5 годинок поспим. Це наш Queen Bed. Добре для 2, навіть для 3 ждічки. Зараз заспим, а завтра далі в путь. Зараз ми десь в South Carolina. Така то Rest Area називається. Dobrý ránok, Virginia. Kde už sme? North Carolina, a ty Virginia. Ale však... No dobrý deň, zdravím vás, už sme doma, už som všetko vybalila, umyli sme sa. Tento už drýchme, lebo chudačik šoferoval celý čas, ja som nešoferovala. A chcem vám iba povedať, že bola to bojová cesta. Ak by ste niekedy chceli jesť kuracie krídelka, kuracie nugatky zo supermarketu, tak to nerobte. Dobre? Radím vám veľmi dobre, lebo dnešná cesta... Takže naše prekvapenie je... Ну, ми вже в Арлінгтоні пішли на рамен. Áno, lebo nemáme nič doma. Будемо святкувати наш приїзд додому. Posledné pivo, potom už máme detox. Jarek má ramen s kačecím stehienkom a ja mám s hovedzím mesom. Uvidíme. Dobrý? Welcome to DMV. В Вірджинії вже Cherry Blossom, розквітає черешня. Poď, ideme dopredu im to ukázať. Тампа класна. Ale toto je náš domov, pozrite sa na to. Na to krásne čerešne. Pozri, aké to je krásne. Poď. Natoč to pekne. Koniec blogu. Koniec vlogu. Ďakujeme vám, že ste sledovali naše video. Dúfame, že sa uvidíme pri ďalšom. Dávajte lajky, subscribe.